Kde sa tu bere? Aj keď mi to niektorí vytýkajú možno, ale ja si to musím pripomenúť, lebo proste tá okupácia mňa osobne celoživotne zasiahla a je to vo mne, lebo som mal 9 rokov a proste si to všetko pamätám, ale nebudeme smútiť, žijeme len raz a ja som rád, že s vami sa môžem takto stretávať. Tento rok to bude bohatšie, krajšie, snad aj o to, že aj počasie nám zatiaľ praje, uvidíme, ako to bude ďalej. Ale hlavne to, že teda cieľ som zmenil trošku, priblížil som ho priamo do obce, do rodičovského domu mojej mamy, kde budeme mať gestiu toho, že tam bude chládeček a príjemné sedenie, klasické občerstvenia. Verím, že tentokrát Milan Bacik z Cifera, harmonikár aj so svojou partnerkou zo Zembuku zojdu a pobavia nás príjemne. Takže zoberte, pribite teda na to naše stretnutie, na naše zdravie a teda na to, aby sa už také veci, ako je okupácia, minimálne aspoň u nás neopakovala. Čaute, ahojte. Díky Miloši, že si to zorganizoval. Čaute. Ahojte. Vůbec nechápu, jak to bez té elektriky jako vyjedete. Andíku, to je paráda, viď? Píče. Ten nacist. Chci se podívat, s kým jedu, abych věděla, za chvíli. Zakrutil na trošku na